Rýchla práca na volante je dôležitá. Sem. Ideme. Dobrý deň. Ja zdravím. Ahoj, Martin. A čo si prichystal dneska pre mňa? Dneska pre vás, tak nachádzame sa na letisku v Piešťanoch, na našom výcvikovom areáli, kde trénujeme tzv. Kurzy bezpečnej jazdy a školu smyku. Takže pre vás som si nachystal, že potrénujeme si, jak správne ovládať vozidlo. Tak poďme na to. Ideme na to. Poďme. Rýchlosť do tej 50-ky, nie viac, ať sa tam zmestíme medzi tie kúzovky. Auto najlepšie brzdí, keď sú rovní kolesa, najlepšie akceleruje, keď sú rovní kolesa, pneumatiky najlepšie odvádzajú vodu, keď sú rovne a samozrejme majú adekvátny záber na snehu. Preto je to strašne dôležité vedieť, kam tie kolesa sú natočené, aby sme dokázali rýchlo manévrovať do toho priamého smeru. To je síce fajn, ale ja s dvomi rukami neviem jazdiť. Budeme sa snažiť jazdiť tak, aby sa nič nestalo, ale samozrejme dostať to auto na nejakú hranu a nejaké limity. Jak tvoje, tak samozrejme aj čo to auto znese. Ja som odpalil. Si odpadalný? Som posunul celý. Keď budem príliš rýchly v tej zákrute, hovorí sa tomu, že to auto je nedotáčavé, či taká vynášavá charakteristika, takže som príliš rýchly, auto v zákrute nezatáča, má tendenciu ísť cez predné kolesa von zo zákruty. Hovorí sa tomu tiež ako, že nedotáčavý šmík. Veľmi častá príčina nedotáčavého šmíku, vysoká rýchlosť a moc vytočené kolesa v zákrute. Jak riešiť takúto situáciu? Vyplýva to z toho spôsobu, kedy sa do nej dostávam, čiže mám veľkú rýchlosť, okamžite dávam nohu z plynu, u pohonu predných kolies s manuálnou prevodovkou doporučujem zošlápnuť pedál spojky, aby sa auto chovalo neutrálne a druhý dôvod je ten, aby sa vyrovnali otáčky na hnanej náprave. A volant v žiadnom prípade neuťahujem ešte viacej do zákruty, ale naopak snažím sa vyrovnávať, mierne vyrovnávam kolesa, tým získavam znova prilnavosť v tej vozovke a získavam znova čistú stopu. Keď vyrovnávam kolesa, tak si môžem dokonca aj krátko pribrzdiť. Ani jeden. Neskúšeného človeka je veľmi ťažké zvládnuť pretáčavý šmík. Auto sa pretáča, to znamená, že zadná časť auta ide do pretáčavého šmíku, predná časť auta sa stáča po smere zákruty. V takýto moment ja musím samozrejme ubrať tie plynu, eventuálne pedál spojka. Tu je spojka strašne dôležitá, predovšetkým u pohonu zadných kolies, aby sa vyrovnali tie otáčky na tej hnanej náprave a musím rýchlo pracovať s volantom, tzv. Kontra. Točiť proti smeru jazdy, či proti smeru tej zákruty, alebo lepšie povedané, tam, kam mi ide zadná časť auta, tak tam točím tým volantom. Čím viac mi vybočuje zadná časť auta, tým musím viacej točiť volantom. Koľky sú naše? 1, 2, 3, 4, 5. Vždycky radšej urob 10-krát tú istú sprostú chybu tu u nás na tom výcvikovom poligone, než aby si urobil raz jednu sprostú chybu v provoze a v tom lepšom prípade rozbil auto a v tom horšom niekoho zranil či zabil.